23. marca 2020 sme zverejnili video s názvom Koronavírus, urobme, čo treba urobiť a obnovme život v našej krajine. 23. marca 2020 som prvýkrát verejne vyjadril svoje obavy, že konanie vlády a jej poradcov mi sťažujú ochotu prijímať, rešpektovať tieto opatrenia. A vyzval som k tomu, aby sme robili veci, ktoré dávajú zmysel a ktoré treba urobiť. A aby sme súčasne nepodporovali paniku a konanie, ktoré rozvráti ekonomiku, medziľudské vzťahy aj našu budúcnosť. Dnes vidíme, že ekonomika, vzťahy aj naša budúcnosť sú v troskách a nikto zatiaľ nedokáže túto deštrukciu zastaviť. Za zhruba 30 mesiacov dostali štátne covidbyrá celého sveta ľudstvo do takého stavu paralýzy, aký sme doteraz nepoznali. Rozvrátili všetky pozitívne historické trendy, ktoré sme dosiahli za ostatných zhruba 60 rokov. Vracia sa masová chudoba, stupňuje sa inflácia, geopolitický chaos a spoločenské napätie, zhoršuje sa dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Ľudia strácajú nádej a rýchlo rastie počet tých, ktorí vidia svoju aj našu budúcnosť veľmi negatívne. Čoraz viac ľudí začína prežívať existenciálne obavy. Je evidentné, malo by už byť každému človeku evidentné, že tu nejde o zdravie. Zdá sa, že cieľom bol práve tento stav rozvratu celého sveta a trvalá úzkosť ľudskej duše. Tyrani a diktátori sa rodia z chaosu a strachu, ktorí využili ako historickú zhodu okolností alebo ktorí sami zámerne vyvolali. Ľudia s patologickou potrebou ovládať iných ľudí odjak živa narábali so základným nástrojom. Čím horšie, tým lepšie. Čím viac sa ľudia boja o svoju existenciu, tým ľahšie príjmu záchrancu, ktorý je nakoniec katom ich slobody, duše aj tela. Myslím si, že je čas. Citát z knihy Zmazaný, ktorá nielen popisuje, čo sa dialo a pokúša sa odkrývať tie súvislosti a príčiny a to dianie, ktorému sme boli vystavení a ktorého následkami trpíme doteraz, ale prináša aj protijed, protilátky proti tomu stavu anómie, chaosu, rozvratu, beznádeje, frustrácie, ktorému sme vystavení. A špeciálne ešte v realite slovenskej politiky. Myslím si, že dozrel čas na to, aby sme znovu pripomenuli v takejto minisérii tie nezmysly, ktorým sme boli vystavení. Takže vás pozývam k prvej časti, v ktorej sa budem zaoberať skutočnosťou, že lockdown nefunguje, nebráni šíreniu infekcie, nechráni verejné zdravie, naopak privádza do spoločnosti obrovský rozvrat a chaos. Dobrý deň a vitajte. Kniha Zmazaný prináša výber tých najlepších úvah a komentárov z videí doktora Igora Bukovského, ale aj praktické rady na podporu imunity a riešenie rizikových situácií v súvislosti s ochorením COVID-19. Táto kniha ponúka protijed na súčasný chaos. Táto kniha podporí imunitu vášho tela aj ducha. Slova doktora Donalda Hendersona z odborného článku 2006, keď sa už v Spojených štátoch začalo diskutovať o akýchsi lockdownoch kvôli tým prvým SARS a MERS infekciám, sme už v tých mojich videách pripomínali viackrát. Dovoľte ale ešte raz. Donald Henderson je človek, ktorý bol z poverenia Svetovej zdravotníckej organizácie zodpovedný za zbavenie ľudstva a sveta epidémií, kiahní a dokázal to v priebehu pár rokov. A v roku 2006 odkaz človeka, ktorý dokázal tak veľa v súvislosti s epidémiami a inými ochoreniami znie takto. Skúsenosť ukazuje, že spoločnosť, ktorá je vystavená epidémii alebo iným ohrozujúcim udalostiam, reaguje najlepšie a s najmenšou mierou úzkosti či paniky vtedy,
ak sú čo najmenej narušené jej normálne funkcie. Zatvorené školy, reštaurácie, obchody, hranice, ihriska, detské kútiky, divadla, galérie, športoviska, továrne, obmedzená zdravotná starostlivosť, sústredená iba na jediné ochorenie, teda ochorenie COVID-19, zakázané svadby, zakázané pohreby, dovolenky, rodinné stretnutia. To je najhorší možný scenár, akým sa vysporiadavať s epidémiou, pandémiou alebo inou ohrozujúcou udalosťou v spoločnosti. Alebo je to ten najlepší scenár, ak chcete spoločnosť čo najviac oslabiť po psychickej, vzťahovej, zdravotnej, ekonomickej aj politickej stránke. Ja som v marci, 23. marca 2020 teda povedal, že urobme, čo treba urobiť a obnovme život v našej krajine. Urobme to, čo dáva zmysel a zastavme nezmyselné konania, pretože dojde k rozvratu a chaosu a k poškodeniu celého sveta, celého života, aj života na Slovensku. A opakovane som od tej doby hovoril, že lockdown nefunguje. V zahraničí niektoré príčetné médiá dovolovali diskusiu a kritické názory. Napríklad agentúra Bloomberg, mediálna agentúra z 13. oktobra 2020 ešte povolila zverejnenie článku o tom, ako lockdowny prekračujú normálne právomoci a sú za hranicou toho, ako sa vysporiadávať s COVID-19. Nepríčetné médiá, z nich mnohé na Slovensku a ich ideologickí aktivisti, prezlečení za novinárov, však umlčali diskusiu a šikanovali každého, kto mal iný názor. Ako by sa nám vtedy zišla poriadna diskusia s veľmi kritickými otázkami. Pre náročných divákov dávam do pozornosti komplexné dáta o neúčinnosti a škodlivosti lockdownu. Tu nájdete tie dáta, inak teda link k tomuto materiálu je v popise pod videom. Avšak si myslím, že najlepší dôkaz, že lockdown nefunguje a vlastne ani vakcína, teda prinajmenšom čínska, poskytuje krajina, ktorá robí od januára 2020 najprísnejšie lockdowny na svete od samého začiatku až doteraz. Teda realita Číny z augusta a septembra 2022. Krajina, ktorá viac ako 2,5 roka realizuje najprísnejšie lockdowny na svete, má obrovskú zaočkovanosť vo svojej populácii, sa v auguste a septembri ocitá v takejto situácii. Obrovské miliónové mestá, ktoré majú 6 až 19 miliónov obyvateľov, ako mestá Shenzhen, Quanzhou na juhu alebo Dalian na severe, prístavné mesto, Chengdu na západe, až po stredočínske Shijiazhuang. To sú mestá, ktoré boli v posledných týždňoch vystavené lockdownom, ďalšiemu obmedzeniu žitia a života v úplne absurdných súvislostiach. Napríklad 19-miliónové mesto Guangzhou kvôli zisteným 5 infekciám, ktoré vznikli lokálne, na niekoľko dní znovu uzavrel obchody, nákupné centrá, vnútorné priestory pre šport, kultúru, reštaurácie. Škôlky a školy, ktoré neboli otvorené, nesmeli obnoviť výučbu a tie, ktoré už boli otvorené, museli výučbu znovu prerušiť. Do Číny sa dá cestovať iba s dokladmi o očkovaní, testovaním a ak tam idete, musíte týždeň stráviť v štátnej karanténe v zariadeniach, ktoré väčšinou vraj majú katastrofickú úroveň hygieny. Obyvatelia sú opakovane nútení do opakovaného testovania, nosenia rúšok a ľudia, ktorí prišli do kontaktu s pozitívnymi osobami, pozitívnymi prípadmi, bez ohľadu na ich klinický stav, sú násilne hospitalizovaní. 1. septembra 2022 úrady uvalili prísny lockdown a povinné celoplošné štvorňové testovanie na 21,2 milióna obyvateľov. To je štvornásobok Slovenska. Obyvateľov mesta Chengdu kvôli 665 prípadom a 237 hospitalizovaným ľuďom. Podľa nariadení zdravotných orgánov a orgánov čínskej komunistickej strany všetci tzv. Non-essential employees, teda nie nevyhnutní zamestnanci. Povedzte mi, kto sú nie nevyhnutní zamestnanci? Na základe akých kritérií sa posudzujú nie nevyhnutní zamestnanci v práci? Sú to zbytoční zamestnanci?
Takže všetci nie nevyhnutní zamestnanci museli ostať doma. Ľudia sú doma zatvorení tak, že z domácnosti má povolené jeden človek ísť raz denne nakúpiť nevyhnutné veci, keď taký človek bude kupovať pivo, zrejme ho rovno odvezú do basy, lebo to nie je nevyhnutná vec. A toto povolenie opustiť karanténu z domácnosti na nákup nevyhnutných vecí raz denne majú iba tí ľudia, ktorí predložia negatívny test všetkých členov domácnosti, nie je starší ako 24 hodín. Už WHO verejne vyjadrilo pochybnosti o správnosti a vhodnosti čínskych opatrení. V súčasnosti 41 miest, ktoré predstavujú z hľadiska celého čínskeho HDP 32%, zažíva opakované výskyty ohnízk a následných prísnych lockdownov a šikanovania a testovania a podobne. Ekonomickí analytici predpovedajú druhej najväčšej ekonomike sveta dlhodobé zastavenie rastu až recesiu, teda prepad ekonomiky, pokles životnej úrovne, zhoršenie dostupnosti zdravotnej starostlivosti so všetkými následkami. Toto je podľa mňa najlepší dôkaz, že lockdown nefunguje. Krajina, ktorá robí najprísnejšie lockdowny, je v stave, že toho, čo nefungujú, robia ešte viac, ešte prísnejšie a robia to aj po 2,5 roku. Lockdown, tak ako ho politici väčšiny krajín vrátane Slovenska uvalili na slobodných občanov, nepomáha brániť šíreniu infekcie a naopak priniesol chaos, rozvrat a oslabenie spoločnosti a ľudstva ako takého. Ako inak by spoločenstvo vrátane Slovenskej republiky a ľudí žijúcich v Slovenskej republike reagovalo na akúkoľvek novú ohrozujúcu situáciu, napríklad lokálny agresorský vojnový konflikt, ak by nebolo 2 roky vystavené nezmyselnému a nefunkčnému opatreniu, ktoré vyvolalo bezprecedentnú historickú katastrofu ekonomiky a spoločnosti. Bezprecedentnú preto, lebo išlo o politické rozhodnutie vládcov a dobrovoľné podriadenie sa ľudí týmto nezmyselným politickým opatreniam v mierových časoch. Lockdown škodí. Lockdown nepomáha šíreniu infekcie a nepomáha chrániť ľudské zdravie a už vôbec nepomáha tomu, aby sa vírus zo spoločnosti odstránil alebo vykinožil. Dôkazom je Čína. Lockdown škodí. Lockdown rozvrátil svetovú ekonomiku a na následky tejto katastrofy budú nasledujúce roky zbytočne trpieť stovky miliónov ľudí a desiatky miliónov budú zbytočne zomierať. Počet umierajúcich novorodencov a detí v najviac postihnutých krajinách sa môže zvýšiť na dvojnásobok aj viacnásobok. Vrátane nárastu počtu vražd novorodencov, umelo vyvolaných počtu vražd budúcich detí, nenarodených detí, umelo vyvolaným potratom z ekonomických dôvodov. Inflácia, deflácia, recesia, stagflácia, prípadne kolaps finančných trhov a bankového systému a ostatné politicky vyvolané poruchy alebo potenciálne vyvolané poruchy ekonomických systémov a procesov spôsobia výrazný a dlhodobý nedostatok financií takých luxusných funkcií spoločnosti, ako je vzdelávanie, zdravotná starostlivosť, veda a výskum, kultúra a umenie, šport či vymáhanie práva. Všetci, ktorí nadšene podporovali lockdown a domáhali sa jeho predĺžovania, ktorí obmedzovali diskusiu o tých opatreniach, tak sú podľa môjho názoru spolu zodpovední za ničivé následky týchto opatrení na Slovensku aj vo svete. Toto je úryvok z videa, ktorého zvyšok si môžete pozrieť bezplatne na mojom vlastnom webe akv.tv.com. A ďakujem vám za pozornosť. Všetkých tých, ktorí ste sledovali videá počas 2 rokov a 5 mesiacov covidovej doby a ktorí ste stratili kontakt, teda pozývame presunúť sa s dôverou na tento náš web. Toto video je bezplatné. Množstvo ďalšieho obsahu je tam bezplatne. Takisto máme aj prémiový obsah týkajúci sa najmä zdravia, výživy a odborných tém. A ďakujem vám dnes za pozornosť. Myslím si, že naozaj dozrela doba, aby sme sa z pohľadu dnešných informácií obzreli dozadu a povedali si, v čom sme urobili chybu. Obávam sa však, že tí, ktorí tie chyby napáchali a v tom čase zámerne umlčali diskusiu, nebudú takejto sebareflexie schopní nikdy.
Ďakujem vám dnes za pozornosť, lúčim sa aj s vami. Viva la vita. Bestsellery doktora Bukovského nájdete u nás za najlepšie ceny a k tomu špeciálne akcie a nové ponuky. akv.shop.com